usměvat slabším a budeme pomáhat ostatním. Tak slubujeme! Ďakujem všetkým predstaviteľom škôliek v okrese Prievidza aj škôlkárom, ktorí sa zúčastnili na tomto podujatí. Prajem vám, deti, aby sa vám dneska darilo, aby ste si neublížili a myslím si, že nie je tak podstatné vyhrať, ale zúčastniť sa. Takže verím, že si z Kanianky všetci odnesete pekne za pekné zážitky, že sa tu dobre zabavíte. Takisto nás prišla podporiť Anička Hepnerová, ktorá je teraz aktuálna majsterka Európy vo fitness, aby deti mali motiváciu v športovaní. A prišlo z nás sem tých 13 škôl, na tú organizáciu to bolo aj náročné, ale myslím si, že vďaka patrí aj starostovi obce, ktorý nás podporil, ale takisto celému kolektívu, ktorý zabezpečil celú túto našu akciu. So cacao. Dans l'île soleil, dans l'île merveille, y a des avant-fleurs, des dragons sous fleurs, et tous les enfants, on passe le temps. Soubi tam tam des bongos, des bongos, dit tomba en chantant cette air-là. 1, 2, 3. So cacao, so chocolat. Si tu me donnes des noix coco, moi je te donne les ananas. So cacao. Au bord de la plage, y a des coquillages, des caïmans, des serpents rampants. Du soir au matin, dans tous les recoins. Les gambois, les pandas, les gambois, les pingouins sont plus forts. Sme pripravili pre 13 materských škôlok olympijský deň, ktorých sa zúčastnilo 37 detí. Naša materská škola z Kanianky organizovala, súťažili deti v hode do diaľky, skoku z miesta bez rozbehu a potom v behu na 20 metrov. Nad všetkým dohliadal v súťažení, aby sa súťažilo fair play, pán Ugroci, ktorý bol hlavný rozhodca. Silno, visoko, preskočno, celé. Oh.
Ja by som sa chcela v mene všetkých materských škôl poďakovať pani riaditeľke a celému kolektívu, ktorí nám pripravili túto olympiádu, myslím si, že na veľmi vysokej úrovni. A detičky mali z toho veľkú radosť. A skrátka, takéto zážitky budú pre deti nezabudnutelné a dovolte mi, aby som vám popriala celému kolektívu, celej materskej škole, aj ostatným pani riaditeľkám, detičkám veľa, veľa zdravia, šťastia a hojného Božieho požehnania a aby sme sa na takýchto akciách čo najviac stretávali. Všetko dobré vám prajem a ešte pekný zvyšok dňa. Ďakujem.